Ahojte, milé naše titánové ženy, želám vám všetkým krásny večer. Ja tu mám pre vás dnes pripravený ďalší úžasný rozhovor v tomto mesiaci jún a tentokrát som si pozvala ďalšiu skvelú ženu z našeho klubu titánových žien, no a tentokrát prijala moje pozvanie Silvinka Vlčková. Silvi, ahoj, vítaj, prajem ti krásny večer. Ahoj, ahojte všetci. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prijala moje pozvanie na tento rozhovor a že si dnes večer spolu s nami. Veľmi sa na to teším. A my sme si pre vás pripravili taký krásny názov našej témy, nášho rozhovoru a volá sa Návrat k sebe. A Silvinka nám povie dnes taký ten svoj príbeh, takú tú cestu toho svojho podnikania. A my keď sme sa dohadovali na tento rozhovor a rozmýšľali sme nad témou, tak ona mi tak prezradila, že ona by sama mohla byť maskotom našeho klubu titánových žien. A ja sa naozaj veľmi teším na to, čo nám dnes večer o sebe Silvinka prezradíš a verím, že budeš naozaj obrovskou inšpiráciou pre naše ženy v našom klube. A ja by som vám len na začiatok chcela prečítať takú krátku vetičku zo Silvinkinej stránky, ktorá ma naozaj veľmi zaujala. Spoznaj svoju unikátnu osobnosť, svoje dary, talenty a ži autenticky, pravdivo, s láskou a radosťou svoj vlastný jedinečný život. Zase by mu raz prebehol po chrbte. Krásne je to naozaj napísané a úplne to vystihuje Silvi vlastne to, čomu sa ty venuješ. Ale poďme teda k tomu a povedz nám teda ty niečo o sebe, čomu sa ty venuješ, prezrať našim ženám v klube. Venujem sa najmä môjmu obľúbenému human designu, robím výklady, konzultácie, vediem základný kurz, venujem sa asi 5. rok human designu a aj predtým vlastne v živote vždy ma zaujímal človek a ako fungujeme a vzájomné vzťahy a už predtým som sa dostala do kontaktu s rôznymi spôsobmi, ako sa dá poznať človek, rôzne typológie, alebo etikoterapia, aromaterapia, homeopatia a rôzne metódy, a rôzne knihy som čítala, alebo rôzne videá pozerala, kde v podstate ono aj tak všetci hovoria to isté, ale každý máme iný jazyk a human design mi dáva najviac odpovedí na otázky, ktoré som ani netušila, že mám a hovorí naozaj o našej jedinečnosti. Každý z nás máme svoje dary a talenty, každý z nás niečo vieme, nikto nevieme všetko a v tej dokonalosti sa navzájom prepájame a human design nám pomáha ako lepšie poznať seba, ako lepšie poznať a pochopiť toho druhého a tie vzájomné vzťahy, ktoré sú veľkou školou a mnoho vecí naozaj, ako tam sa dá ísť veľmi do hĺbky, ale je veľkou už samotné základy sú naozaj veľmi veľa nám vedie dať. A je pravda, že vlastne ten human design nám vie povedať o nás aj to, čo sme napríklad nevedeli a nevieme však, Silvi. Áno, je to tak. Sú tam naše vieme vyčítať zo svojej mapy, čo si vie každý z nás aj pozrieť na stránke môjho učiteľa, ktorý Human Design do Čiech na Slovensko priniesol, humandesign.cz, kde si vie každý vygenerovať svoju mapu. Potrebuje iba dátum, čas a miesto narodenia a tam sú základné také 3 stránky, kde je naozaj úplný ten základ a tam je vidieť tie základné dary a talenty, ktorých sme si vedomí a potom polovička z toho sú dary a talenty, ktorých si vedomí nie sme, ktoré sú nevedomé a vlastne je ten návrat k sebe, čo je tou témou, je aj o tom, že my keď sa narodíme s tými všetkými darmi a talentami v tom batôšteku, tak potom postupom v živote sa nás snaží systém homogenizovať a vychovávať, tak nám tam
prikladá rôzne veci, ktoré ani nie sú naše a potom sa postupne v živote vlastne dostávame k tomu, kde nachádzame to, čo je naše a teda život nám pomáha k tomu naozaj dostať sa zase naspäť k sebe a žiť svoj autentický život. Áno, a je to naozaj krásne, keď človek vlastne spozná tie svoje dary a talenty, o ktorých ani nevedel a začína ich objavovať. A postupne podľa vlastne tej mapy, ktorú nám nejaký ten človek vypracuje, alebo ako si spomínala, vieme si ju aj vlastne sami nejako vygenerovať, nejaké tie základy. A keď podľa toho ideme, tak sa nám vie ten život tak úplne uberať takým iným smerom, ako keď len prežívame a podobne. Ako si sa, Silvi, ty dostala k human designu? Mne o human designe povedal jeden kamarát, ktorý sa venoval už niekoľko rokov human designu a bolo to zaujímavé, lebo naozaj to jeho nadšenie. On keď mi to hovoril, tak tuto tie vejáriky okolo očí, tie usmieval sa úplne, hovoril s tým nadšením o tom, tak ja a hneď mi vygeneroval mapu a hneď mi vlastne povedal nejaké dve základné veci a ja úplne, že tu chcem vedieť viacej. A on, že áno, jasné, ako spravím ti výklad, ja, že dobre, ale ja nechcem iba rybu. Ja chcem vedieť chytať ryby, ja chcem vedieť robiť tie výklady, nechcem iba, aby si mi povedal o mne. Tak hneď ma odkázal vlastne na humandesign.cz, kde teda tú stránku, ako som hovorila, môj učiteľ Jakub Strýtežský robí aj všetky kurzy. Dneska už ja po rokoch štúdia u ňoho aj základný kurz môžem robiť aj ja, ale to bolo úžasné, keď som išla na ten prvý kurz, tak v prvej nahrávke od Jakuba bolo, že human design vznikol pred 30 rokmi a mohli by sme to ďalších 30 rokov študovať a stále by bolo o čom. A ja úplne, že nie, ja to chcem vedieť skôr, ale je to v poriadku a naozaj je to aj o tom, že myslím si, že veľmi dôležité, a to zase hovoria mnohé teórie, že prijímať to, čo nám život prináša, netlačiť tú rieku proti prúdu, nebojovať s tým, že ja to chcem, aby to bolo inak. A naozaj ja aj za posledné mesiace som tiež mala mnoho príležitostí, kedy by som mohla bojovať s tým, že to chcem inak, ale myslím si, že je pre mňa lepšie prijímať to, čo život prináša a ďalšia vec je pre mňa je naozaj obrovsky výhodné, že mi prišiel human design do života a dáva mi mnoho odpovedí a pomáha mi, že aha, že toto vlastne áno, toto som si objednala na tejto ceste životom, takéto skúsenosti a už keď prídu touto cestou, tak dobre. A čo klienti, Silvi, aké sú odozvy od tvojich klientov, keď im urobíš ten výklad? Aké sú tie také prvé pocity z toho, vlastne, že čo sa o sebe oni dozvedeli? Tak ono obyčajne si myslím, že naozaj si priťahujeme to podobné, ako ja mám veľmi, veľmi obľúbené, tiež mám na stránke zmienené aj Hawkinsové úrovne vedomia a že vlastne kde vybrujem, tak takých aj kolegov zo svojej frekvencie si priťahujem. Takže v tomto tiež verím, aj čo sa týka aj mojich spolužiakov z human designu, kolegov, alebo aj v iných oboroch, že vlastne to podobné si nachádza to podobné. Takže obyčajne tiež mám pocit, že tí ľudia, ktorí ma oslovia, tak sú tiež takí nadšenci a že už niekde to započuli a teraz sa im to páči a je zaujímavé naozaj tie rozhovory a keď vlastne v minulý rok v lete mi prišiel úplne vlastne cudzí človek na výklad s tým, že si našiel na oficiálnej stránke americkej human designu mňa medzi profesionálmi a oslovil ma, tak sme vlastne najprv vymenili zo pár mailov, kde mal ako 1 000 000 otázok a to bolo presne proste moje zrkadlo. Potom som mu spravila výklad,
to je zase vec, ktorú si vieme dohodnúť s tým človekom, komu čo vyhovuje, komu písaný, komu naživo, takto po formou rozhovoru, alebo mne sa najviac páči také, že nahrám ten výklad, pošlem to klientovi a on už si to púšťa, kedy chce, koľko chce a potom ďalej môžeme konzultovať. No a s týmto človekom tiež som mu poslala ten výklad, on už niečo vedel, mal už písomný výklad aj z Ameriky, vygenerovaný s dlhým textom, takže niečo už vedel, ja som mu spravila výklad a potom sme sa stretli a tá konzultácia bola 4 hodiny. My sme 4 hodiny chodili a konzultovali a stále bolo o čom. A bolo by aj dlhšie, ale už zase kedy akože sa to asi ťažko dá zvrhnúť na víkendovku s tým, že jedno stretnutie, takže tak asi by som to videla. Hej, že ty si vlastne, ako si hovorila, priťahuješ takých tých ľudí, že vy si potom máte čo povedať, keď sa tie o tom jedno z milión otázok, ale je perfektné na tebe súvisí, že naozaj toto tvoje poslanie baví ukazovať tým ľuďom, že aké vlastne majú tie dary a tie možnosti a ako to vedia využiť aj v tom nielen pracovnom, ale hlavne teda v tom našom osobnom živote. To je všetko prepojené, jasné. Áno, presne. A mňa by Silvi zaujímalo, že čo bolo takou tvojou takou najväčšou výzvou pri začínajúcom podnikaní. Všetci máme nejaké tie výzvy. Čo bola taká tvoja výzva najväčšia? Toho je určite viac, ako aj v živote. Ten nám vždy prináša to, čo potrebujeme a čo zvládneme. A všetko je to prepojené. Tak ako my všetci sme prepojení, tak aj v tých našich životoch je prepojené ako zdravie, vzťahy, práca, podnikanie a to súvisí jedno s druhým. A to sú podľa mňa tie ukazovatele, tie informácie, ktoré nám život dáva, že aha, tak tuto to drhne, tuto to nefunguje, či už je to zdravie alebo vzťahy. Takže stále je niečo. Ako čo bola najväčšia, to ti asi neviem takto vyložene pomenovať a vyčísliť, že čo bolo viac a ono stále prichádzajú a prichádzať budú. No tak. Áno, stále sa s niečím pasujeme, stále s niečím bojujeme, stále máme nejaké výzvy a ako si mi aj ty spomínala, keď sme ešte len začínali náš spoločný rozhovor, že je to vlastne prvýkrát, čo si takto na takomto rozhovore a že tiež to je pre teba taká trošku výzva, ale ja hovorím stále, treba tie naše komfortné zóny prekonávať a ten život nám stále niečo nové prináša, ale je to naozaj úžasné, že ako sa s tým vieme popasovať. No a ja som sa chcela Silvi ešte spýtať, že vlastne, keď sme pri tom human designe, ty si spomínala, že pracuješ vlastne aj s tými olejčiekmi, čo sa týka aromaterapie a tieto veci okolo toho. Ako vlastne ten human design ako dlho napríklad trvá, kým ty nejaký ten výklad tomu človeku urobíš? Tak to asi úplne nepoviem, ono sa to dá aj spontánne, v podstate nejaký základ rýchlo povedať a keď sa dá ísť do hĺbky, dá sa o tom aj naozaj dni, týždne, mesiace, roky stále ísť hĺbšie a potom sú návratové mapy a párové mapy a akože viacej toho je, potom sú tam také, že premenné, ďalšie proste do hĺbky ísť, ale ten základný výklad, no, neviem tam ako, myslíš, že si u mňa objednáš výklad, že dokedy ti ho spravím? Tak asi to je otázka pár hodín alebo pár dní podľa toho, ako som časovo vyťažená. Pre mňa je aj tu dôležité si naozaj zachovať tú radosť, ktorú mi to dáva a nespadnúť do takého nejakého, že musím a nechce sa mi, hej. Ale udržať si aj, že chce sa mi, chcem tam ako nájsť tie veci, lebo je to naozaj najmä o tých daroch a talentoch, ale vieme tam aj nájsť, že tuto môžeš mať problémy. A pre mňa toto boli najväčšie odpovede, ktoré mi to prinášali. To bola aj tá prvá vec, ktorú mi ten kamarát povedal, že ja napríklad, tam je 9 energetických centier v tej mape, keď si to niekto pozrie, každé je nejakou témou, je tam 64
brán, 36 dráh, všetko sú nejaké témy v našom živote a o tom sa dá naozaj hovoriť do hĺbky. A jedno z tých energetických centier je solar plexus, čo mnoho ľudí naozaj akože pozná ako čakru a že to je centrum emócií. A buď to majú definované ako všetko a vtedy akože idú celý život na nejakej emočnej vlne a je to pre nich norma, je to pre nich štandard, sú na to zvyknutí, alebo je to otvorené, to znamená, že je to veľké okno do sveta a sledujú tí ľudia, že ako tí iní fungujú v tých emóciách a zároveň je človek citlivý na tie emócie a nemá rád nejaké hádky a presne, ja mám úplne otvorené toto centrum, tam nemám žiadnu aktiváciu. A to mi vlastne ten kamarát hovoril, že no, ty si úplne neemočná. A ja úplne som ostala, že čo, ja som robot, alebo akože čo, najprv ma to išlo uraziť. Ale potom, keď som postupne mi to zapadalo v tom živote, že aha, naozaj, že pokiaľ by som mala ísť do nejakého konfliktu, tak skôr sa tomu vyhýbam. A naozaj ten human design mi vedel v tomto povedať, že ale to není o tom. Hej, že dáva mi naozaj akože mnohé odpovede a je to pre mňa ako veľmi, veľmi prospešné a teda určite verím, že aj pre iných. Mala si tam nejaký taký výklad, ktorý si robila nejakomu tomu klientovi, ktorý v tebe tak ostal, že si na neho pamätáš, že bol taký veľmi zaujímavý? Tak toto ja si nepoviem takto, pretože podľa mňa každý z nás je zaujímavý. Si pamätám napríklad, keď som si v rámci aj štúdia pýtala od každého tie dáta narodenia, tak som takto telefonovala so sesternicou a hovorím, pošli mi prosím ťa čas tvojho narodenia a miesto, ja toto študujem, toto chcem si pozrieť tú tvoju mapu. A ona, že poslala a potom mi hovoríš, hrozné to mám, Silvi? A ja, že nie, neexistuje hrozné. Proste všetci sme úžasné, dokonalé bytosti a nie je proste, že tento to je perfektné, tento má výbornú tú mapu a tento ju má hroznú. Ako není to tak. V každom jednom z nás sú naozaj nejaké úskalia a najmä teda mnoho darov a talentov a už vlastne je aj na nás, tuto je fakt skvelé, že my postupne v živote si vlastne získame nejaké programy, vzorce, podmienenosti. Keď som bola malá, toto sa stalo, tak toto následne a teraz v tej situácii sa takto správam. A ten human design nám dokáže pomôcť rozpustiť tie podmienenosti, ktoré nás hádžu do nepravého ja a vrátiť tým pádom nás samému k sebe. Tým, že zistím, že aha, ale toto nie som ja. Toto za mňa vlastne koná tá moja podmienenosť, ten program, ten vzorec, ktorý mám naučený zo systému, z rodiny, z čohokoľvek a postupne ich dávať preč. Ja mám rada takú symboliku alebo rôzne symboliky mota a pre pochopenie lepšie, že vlastne keď sa narodíme, malé dieťa, keď sa narodí, tak hneď vlastne pri porode odstrihnú tú placentu. Potom sa narodí tá placenta a tá vyzerá ako strom. A tomu hovorím strom života. A vlastne hneď pri narodení sme sa tu narodili do systému, kde nám ten náš strom života, to naše dvojče hneď vyhodia do bioodpadu a potom postupne ako vyrastáme, tak výchovou dostaneme nový strom života, ako keby tie programy a vzorce, to sú tak rozvetvené, tie podmienenosti a že keď toto, tak tamto. A potom vlastne postupne sa učíme to dávať preč a vytvoríme si už ten svoj. To, že ja už naozaj sa správam takto, lebo je to moje. A to presne Human Design nám hovorí, ak sa správam v súlade so svojou stratégiou a autoritou, tak vlastne idem tou svojou cestou a aj keď príde niekedy nejaký kopanec z jednej strany od učiteľov alebo návrat do rovnováhy z druhej strany od priateľov, tak vlastne idem po tom lane a idem tou svojou cestou. Áno. A robíš aj také tie detské výklady, že už aj deťom sa dajú tieto human designy, tieto výklady urobiť?
Áno, to je jedna z vecí, ktoré hovoril vlastne zakladateľ a prvý učiteľ aj žiak human designu je, že human design vznikol pre deti, kvôli deťom. A naozaj je skvelé, keď to dieťa sa narodí vedomému rodičovi a toho je už čím ďalej viacej. A už ten rodič, okrem toho, že samozrejme všetci podľa mňa, akože z pohľadu 4 dohôd, to je jediná, ktorú mám úplne spracovanú, že verím tomu, všetci robíme najlepšie, ako sa daných okolností vieme a môžeme, tak aj keď sa ten rodič snaží čo najviac, sama si mamička vieš, aké to je, že chceš dobre a to aj keď treba vybuchneš, to neznamená, že to je zlé, alebo že by si mala vyčítať, ale vlastne chceš tým deťom to najlepšie, samozrejme. Ale keď aj vieš, že to dieťa je takéto alebo takéto a že treba ho nechať ísť tou jeho cestou, to neznamená rozmaznávať ho a nechať ho, nech si robí, kedy chce, čo chce. To znamená akurát, mám rada aj také tie symboliky, tiež to mám na svojich sociálnych stránkach, že ako sme rôzne typy podľa human designu, ale to nie je typológia, ale tak ako v určitých typológiách, ktoré poznám, tak proste nie sme 2 typy ľudí, ani 4, ani 16, ale každý sme proste individualita. Ale sú také 4 základné typy podľa human designu a od toho sa odvíja naša stratégia a to je ako, povedzme, že lietadlo, loď, auto a motorka. A teraz akože každý má ten svoj spôsob. Pokiaľ budeš chcieť po lietadle, aby plávalo po vode, no tak úplne to nebude fungovať. A toto, keď ako rodič vieš, že to moje dieťa proste je traktor, tak po ňom nebudem chcieť, aby ich jazdilo po diaľnici. A vlastne takto ďalej to môže byť prospešné v prvom rade pre toho rodiča, ktorý vedie to dieťa a potom aj pre neho samotné, ktoré teda od malička ako keby je vedené tou svojou cestou a nikto ho v zásade veľmi nenúti, aby išlo inakade, lebo by sa malo, lebo sa patrí, lebo neviem. Áno, presne, že aj tie deti sú také naozaj jedinečné bytosti, jedinečné osobnosti a sledovať ich, ako sa v jednotlivých situáciách správajú, alebo čo im vlastne nie je veľmi povôli robiť, tak no je to úžasné sledovať, lebo ja mám 3 malé deti a každé je iné. Každé je iné, každé inak znáša emócie, každé inak reaguje na určité veci, určité podnety a je to naozaj veľmi, veľmi zaujímavé sledovať. Áno, máš 3 veľkých profesorov doma, ktorí ťa mnohému učia. Áno, zistila som, že mať dievčatá a teraz prišiel, a teraz toho najmladšieho máme chlapca, úplný rozdiel, naozaj už len tým, aký je on energický, aký je on vymyselník veľký a toto pri dievčatách som predtým akože absolútne vôbec nemala, ale každé jedno z tých detí je osobnosť. A v tom živote niečo určite dokážu. Aj na základe toho, že čo vlastne v sebe majú, keď tu spomíname vlastne aj tie dary, talenty a to všetko, čo sa v nich skrýva, nachádza a tým ako rastú, tak to vieme sledovať na nich, že ako to vedia využívať vlastne v tom živote. A ja naozaj veľmi, veľmi rada ich tak sledujem, že čo, ako, na čo vnímajú. Aj keď ešte, ako nehovorím, že sú úplne malí, najmladší bude mať teraz 2 roky, ale už na ňom je vidieť, že teda vystrkuje rožky. No zbrým, ale to chlapec, ja to tak beriem. Ale poďme si ešte, ja by som sa ťa chcela opýtať, aj keď viem, ale teda, aby si prezradila aj kočkám z klubu, keď budú sledovať náš rozhovor a chcela by som vás tiež poprosiť, ak budete mať akúkoľvek otázočku na Slovinku, kľudne napíšte do komentára, dobre? Určite vám veľmi rada na to odpovie. Ty máš názov svojho webu, svojej webovej stránky iVliss.sk. Povedz, prečo tento názov tejto stránky, lebo mne sa to veľmi páči, že prečo si vlastne ty dala názov tejto webovej stránky. Ja som laváčka a mám rôzne dysfunkcie, ktoré teda ešte neboli moderné, keď ja som chodila do školy, ale ešte než som išla do školy, tak
tak ako väčšina detí sa v tých 5-6 rokoch naučí písmenka, tak som sa naučila to svoje meno, ale tou ľavou rukou, a takto je to celé zrkadlové teraz ten obraz, som vlastne sa naučila podpísať zrkadlovo. A tamto mám vlastne aj na stránke ten zrkadlový obraz toho podpisu. A zrkadlovo a sprava doľava. Takže vlastne, keď ja som dala Silvia naopak, tak je to Ivlis. A tam, keď som si potom vlastne aj tvorila názov pre svoju firmu, tak ako mi napadlo to, tak Ivlis je teda moje meno. Je úžasné, že za tým taký pekný príbeh, vieš, že úplne od toho malička si sa vlastne dostala k tomu, že teraz je to názov tej tvojej webovej stránky. A ja som si vlastne, Silvi, až potom, ako si mi to ty vlastne hovorila, že prečo Ivlis, že vlastne keď si bola malička a tým, že si lavačka, že to proste zrkadlovo si napísala. Ja mám tiež doma lavačku, Hanku, a ona sa presne na svoje vytvorí, kresby v škôlke, podpisuje na papier. Proste tiež zrkadlovo, od konca. A ešte aj na druhú stranu. Proste nepíše sprava doľava, ale zľava doprava. A mne to potom tak bolo, že vlastne ja mám doma lavačku a stále rozmýšľam nad tým, že prečo vlastne to ona tak píše a že ono vlastne asi naozaj tí laváci majú takú tú trošku, že im to tak ide, tak to tak proste napíšu, ale ona sa to naučí. Bude mať teraz 5 rokov. Tak, ja už to aj viem napísať normálne. Áno, to verím. Som sa to naučila. Áno, určite. No ale vieš, ako vtedy som si to tak uvedomila, keď si mi to ty spomínala, že to bol vlastne taký tvoj prvý podpis, tým, že si lavačka a aj naša Hanka sa podpisuje Aknach a možno aj ona niekedy v budúcnosti vystrelí a dá si nejaký názov podľa toho, ako sa vlastne... Môžete si to aj patentovať, lebo je to niekto zoberie. Určite, to si musím zapísať a zapamätať. No a keď už sme vlastne pri tom klube Titánových žien, Silvi, ty si sa viem, že pridala len teraz niekedy nedávno, tak povedz, prečo si sa vlastne pridala do našej skupiny klubu Titánových žien. Tak ako v prvom rade s nejakým nadhľadom som žena a som titánová, takže ako tam patrím. A nie v zmysle nejakej tvrdosti, ale teda to, že posledný rok, 13 mesiacov posledných mi prinieslo akože množstvo zaujímavého. A teda nejaký čas som strávila v nemocnici a bola som 6-krát, mi operovali hlavu a tuto mi zobrali kus lebky a miesto toho tam mám teda titánovú náhradu. Ale toto je tiež akože naspäť k tomu diskomfortu. Keď sme aj hovorili o tom, tak 2-krát som prišla komplet o vlasy, kde naozaj akože fotka aj ktorá bola ako uputávka k tomuto, alebo čo mám na Facebooku, tak bola iná, ako je realita teraz. A keď napríklad aj náš učiteľ Human Designu, o ktorom už som tu hovorila, nás chcel propagovať na svojej stránke ako profesionálov, tak vymyslel, že nahrajte si takú vizitku, videovizitku, a ja hovorím, no ani náhodou, ja nebudem akože takto, jak vyzerám s týmto účesom robiť nejakú, nakoniec som si našla nejakú cestu a spravila som to z fotiek, takže tú vizitku som nahrala, ale to je zase ďalšia vec, ktorú človek má možnosť prijať, čo mu život prináša, hej, a že na jednu stranu akože mnoho žien by to ťažko znášalo prísť o vlasy, ktoré sú proste za celý život, vždy som mala dlhé vlasy a za celý ten život sú tam, je to aj súčasť tej ženy, ale nie len preto, to už naozaj s nadhľadom, že môžem byť maskotom tejto skupiny, ale najmä prečo som sa pridala je preto, že pre mňa je naozaj to, kam máme smerovať ako ľudstvo, je nejaké prepájanie sa. Aj v Gallupovi ja mám ako prvú najsilnejšiu svoju stránku prepájanie. A to, že z nejakého boja a konkurencie, akože prejsť do lásky a do spolupráce, to je podľa mňa to, čo by sme mali a čo je ku prospechu všetkým z nás. Takže podľa mňa toto je to, prečo som veľmi rada ako prijala aj tú ponuku byť v klube Titánových žien.
Ja som veľmi rada, že... ženy, že by sme si mali akože pomáhať. Ale zase aj s tými mužmi môžeme spolupracovať, si myslím. A prečo nie? Ale predsa len ženy si tak lepšie vedia medzi sebou vymeniť aj nejaké tie svoje pokroky, poradiť si, podporiť sa. Muži sú predsa len takí tvrdší, že idú si silno za tú svojou prácu v tom svojom podnikaní. My sme také jemnejšie, mäkšie. Ale ja som veľmi rada, Silvi, že si aj ty súčasťou našeho klubu Titanových žien a že si teda prijala pozvanie od Eriky stať sa členkou. A ja som sa chcela ešte teba niečo spýtať, ale teraz mi vypadla myšlienka, ale nevadí, určite mi to príde. Aha, už viem, že čo sa ti vlastne na tom našom klube Titanových žien tak najviac páči? Ty sleduješ aj nejaké tie príspevky, hovorila si mi, že aj rozhovory si už nejaké sledovala. Hej, presne ako toto mi príde ako zmysluplné, že vzájomne si spolupracovať, pomáhať si a človek sa aj dozvie. Teraz hovorím, nie som tu dlho, ale som si pozrela tie rozhovory a je to fajn, či už teda ty to vedieš, alebo Erika, v tejto aj energii je to príjemné a človek sa vždy niečo dozvie. Ja mám rada aj rôzne na YouTube videá, mám rada rôzne talk show a počúvať vlastne takéto rozhovory, ale najmä keď je to aj nejakým prínosom, nie len aby sa propagoval nejaký projekt vyložene, ale aby to aj človeku niečo dalo. Ale to je zase, nič nie je pre každého a všetko je pre niekoho, takže tým nechcem nikoho ako posudzovať, že toto nie je dobré, správne, čokoľvek. Ale aj to je dobré, vlastne my sme ako slnečnica, každý sme jedno to semiačko a všetci tvoríme celok, takže aj v tomto naozaj každý si z toho môže vybrať. S týmto súznem, fajn, toto si beriem ako keby do toho svojho pucle, do tej svojej skladačky v živote, ale toto nie. Podľa mňa aj to je veľmi prospešné, v poslednej dobe som tak sa zamýšľala nad tým, že keď sa mi napríklad nepáči, ako niekto pracuje, funguje, žije, neviem čo, tak si poviem, že nie je na mňa, aby som ja súdila jeho cestu, to je jeho cesta, ale pre mňa je to informácia, že aha, ale touto cestou ja nechcem ísť, moja nie je. Takže vždy si môžeme byť prospešní aj týmto, aj keď si ukážeme navzájom, že aha, tak toto sa mi akože vôbec nepáči, ako tam ten človek vyzerá, rozpráva, koná, podniká čokoľvek, tak aj to je pre nás prospešné. Ja napríklad hovorím, že sme ako ten kamienok hodený do vody a tie kruhy vlastne sa šíria a kam všade majú dosah, ani netušíme niekedy, čo naše správanie, alebo čo sa... si mi zmizla, tak som sa zlákla, že tu som sama, nebojím sa teda. A že vlastne kam to má až dosah, tie naše životy ani netušíme. Tak, presne, áno, veľmi pekne si to povedala, pomenovala. A ja sa vždy teším na každý jeden rozhovor s tou ženou, ktorú si pozvem na rozhovor, pretože ja sa dozvedám tiež naozaj úžasné veci, o ktorých som napríklad predtým ani nevedela, netušila. A to, čomu sa vlastne tie ženy venujú a čo odovzdávajú nám, ale tomu svojmu okoliu je naozaj niečo úžasné. A aj ty si bola, Silvi, dnes obrovskou inšpiráciou pre ženy z klubu Titanových žien a som naozaj veľmi rada, že si tu bola dnes večer spolu so mnou. A ako som vám spomínala, kľudne napíšte nejaké otázky na Silvinku, pokiaľ budete mať tu do komentára, keď si pozriete tento rozhovor, alebo si ho budete pozerať, ak by ste chceli osobnejšie, podľa mňa nebude mať problém s tým, keď ich napíšete aj do správy na jej osobný profil. Ale predsa len, Silvia, by som ťa chcela poprosiť ešte takto na záver, nejakú tú tvoju myšlienku alebo nejaký odkaz pre ženy, ktoré si nás vypočujú a budú nás sledovať. Tak zase asi sa budem opakovať, že každý z nás je jedinečný a má svoje dary a talenty a každý vie niečo. Všetci sme dokonalou súčasťou celku, ale nikto nevie všetko a preto vzájomne ako sme pre seba. Toto sa mi úžasne páči v prírode, že ako ja som vždy tak nadšená, keď vidím krdel vtákov, ako idú
v tej šípke a vlastne nikto nerieši, že ja chcem byť skôr a pôjdeme podľa mňa a proste idú a vidíš to. A ešte sa vždy smejem, keď tam na konci je taký nejaký spoluzdielec, že počkajte na mňa, počkajte a ja letím s vami, alebo keď zoberieš les, tak tam vlastne tie stromy spolu komunikujú, cez tie korene sa navzájom podporujú, vyživujú. A my ako ľudia sme si spravili nejaký zoznam, že my sme na vrchole toho zoznamu, že my sme tu tie najlepšie tvory na tom svete, ale pritom ten zoznam sme robili my. Keby ho robil niekto iný objektívnejšie, tak by sme boli radi, ak by sme boli v prvej peťke. Takže naozaj buďme teda k sebe, aj sami k sebe každý, aj navzájom k sebe láskavejší. A mám rada takú vetu, že vždy je všetko v poriadku, bez ohľadu na to, akú predstavu o poriadku máme. Dôležité je naozaj prijať to, čo nám život prináša, lebo vždy je to to, čo potrebujeme a čo zvládneme. Skvelé, ďakujem ti krásne, Silví, za krásne ukončenie našeho rozhovoru. Ďakujem ti ešte raz, že si tu bola dnes večer spolu so mnou, že si prijala moje pozvanie a podelila si sa aj o takúto tvoju cestu podnikania, to, čomu sa ty vlastne venuješ. A ešte raz vám chcem pripomenúť takto, ak budete mať na Slovinku nejaké otázky, napíšte komentár alebo aj osobne do správy. Silvi, teba poprosím pridať aj link na tú tvoju webovú stránku, kde si môžu vlastne kočky pozrieť, čomu sa venuješ a kde si môžu vlastne na teba, napríklad u teba aj ten Human Design výklad objednať. No a ja verím, že sa vám dnešný rozhovor so Silvinkou páčil. Budem veľmi rada, keď mi to aj napíšete do komentára. A prajeme vám ešte krásny večer a môžete sa tešiť na ďalší rozhovor, ktorý mám pre vás pripravený už budúci týždeň. Silvi, aj tebe prajem krásny večer. Ďakujem ti, že si tu bola dnes večer spolu so mnou. No a ahojte. Ja ďakujem. Ahojte, ďakujem.